Táto organizácia je platformou rôznych cirkví, cirkevných denominácií v Bratislave, ktorí ju vlastne aj založili. A je to organizácia, ktorá pomáha ľuďom bez domova v núdzi. Ja mám vlastne na starosti túto časť. Chodíme v lete dvakrát do týždňa, utorok a štvrtok, a v zime aj v sobotu priamo do terénu pod bratislavským mostom La Franconi, kde rozdávame ľuďom bez domova v núdzi potraviny, rozdávame im oblečenie. Máme tam z inej spoločnosti, ktorá sa volá Equita, sanitku, kde sú medici a lekári, ktorí týchto ľudí ošetrujú. Mojou takou najhlavnejšou úlohou je vlastne tá koordinácia dobrovoľníkov. Jednak ich prijímam, jednak chodím s nimi do služby pod most La Franconi. Čo sa týka dobrovoľníkov, hlavne ich učíme to, že keď idú do služby, nesmú mať žiadne očakávania. To znamená, že nemôžu očakávať, že im bude niekto vďačný, alebo že idú tam kvôli tomu, aby si nejak dvíhali svoje sebavedomie. Hlavne nesmieme byť smutní, musíme byť veselí. Tá radosť z tej práce a z toho dobrovoľčenia, to je úplne úžasná vec. Tak dobrovoľníctvo je pre mňa hlavne tým, že som veriaci, tak pre mňa je to hlavne to, že som prijal to pozvanie, ktoré mi Boh dal a ktoré mi pripravil. Tá práca v tej jeho vinici. Dobrovoľníctvo a služba iným ľuďom je vlastne taká čistiareň srdca.